Tak som veľmi rád, že som mal možnosť stretnúť sa s rodákmi zo Slovenska, ktorí prišli na návštevu Európskeho parlamentu, no a zaujímali ich presne tie otázky, ktoré zaujímajú väčšinu európskych občanov. To znamená, ako naštartovať ekonomický rast, čo znamená energetická únia pre občanov Slovenska, akým spôsobom zabezpečiť to, aby Slovensko aj v budúcom zimnom období malo dostatok plynu, ktorý prichádza z Ruskej federácie. Takže som veľmi rád, že sme mohli mať túto diskusiu a mohli sme sa trošku širšie venovať práve tým témam, ktoré mám na starosti a v rámci energetickej únie, ako zabezpečiť to, aby sme mali dostatok energií v Európe, na Slovensku, ako bojovať za nižšie ceny pre podnikateľov, pre občanov, no a akým spôsobom využívať všetky tie nové technické vymoženosti, ktoré máme v Európe na to, aby sme platili za energiu menej, ale hlavne, aby sme aj viacej ušetrili a menej míňali.